No, prvý vodopád sérii, celé smečky vodopádov, ktoré sú na tejto doline tohto nejakého parku, a nejak sa volá blbie, ale tam hovno sa zmení. Pretože tieto vodopády sa tvorili 10 000 rokov, predtým mali pravdepodobne iné meno, teraz majú iné a možno za 1000 rokov budú mať tiež iné mená a inú podobu tak trošku. Hej, pekne tam čurá voda, prietok je pomerne nízky, ale stále to je pekné. Hej. Tu nás sedí moja choť, popijajúca zmes jogurtu s jahodami bez cukru, ktoré sú veľmi efektívne na pohnutie črevného systému. Slnečko na to svieti, čím sa dostáva docela pekné a svieže. Hore nad tým stromy sú všetky relatívne tiež svieže. Hej. Počasie nám docela želá, je teplo, relatívne dusno. Vodička dole v potoku, ktorý to preteká potom, ako je pekná, čistá. Trošku je vidieť, že má také hnedé prifarbenie od lístia a bačorín, ktoré sú hore na kopci. Pokračuje týmto údolím ďalej von, odkiaľ sme prišli, tam je parkovisko asi zhruba 2 km odtiaľto. Pomerne rovným chodníkom. Tu nás sa to začína členiť. Hej. Stromy sú tu relatívne veľké, pretože majú dosť vlhkosti, pravdepodobne aj pôdy a tak ďalej, takže no, toto je tá prvé miesto. Jazierko predtým má v priemere zhruba asi 12 na dĺžku 20 metrov, hĺbku pravdepodobne pol metra, možno 3/4 metra, v tom by sa dalo možno tak trošku plávať. Voda je studená. Nej, no. Jazerko je menšie. Kotel je hlboký, kotel je riadne hlboký, pozerám. Vysia tam nejaké pekné kusy skaly, ktoré eventuálne sem drbnú dolu nejakým dobrým šplechotom a treskom. To sa môže stať, že vyláka pekne nejakých turistov. Ale dúfam, že ne teraz, ale na moju hlavu. No tak toto vyzerá byť posledný, taký významný na ceste smerom dolu. Tam je ten, čo som hovoril, že pekne fúka a padá neprerušene. Tento už tak není. Tento už sa trešti na spodku cez nejakú lavicu. Výška zhruba tá istá, nie je tak široký. Aspoň sa mi nezdá taký široký. Môže byť trošelinka vyšší. V každom prípade voda tu šuští statočne. Pozrieme sa na to. Tu je ďalší vodopád v poradí. Zhruba 150 metrov ďalej. Asi môže mať výšku podľa tých ľudí, ako to sa dá odhadnúť, na nejakých 12 metrov. Nič vysokého, ale mne pekne taký rozprestretý ako záclona. Vidím, že niektorí optimisti tu nás sa mačajú v tom. Niektorí sa mačajú dokonca psov. No, henti z tej studenej vody sa to určite poštia, takže nedoporučoval by som piť túto vodu, napriek tomu, že opticky je čistá. Po hentých, alebo pravdepodobne aj ľudí, ktorí sú tam hore, vyššie vo vode, tak tá voda sa stáva pravdepodobne dosť hygienicky závadnou. V každom prípade efektné to je. Jazierko je hlboké podľa všetkého, voda studená, decko kričí. Okay. Naokolo sa také cicerky vody pekné padajú z toho. Drobné. Kopa zelene, machu, papradí. Toto sú v podstate usadeniny starovekého mora Kronos, ktoré tu bolo kedysi vydvihnuté apalačínskym vrásnením a pomaličky prikryté ďalšími nánosmi počas karbonu s uhlím a podobne a teda, no. A teraz je to rozrezané eróziou a ľadovcami a tak. Je to docela pekne.
Očividne je tu ľudí nasraných. Nie sú všetci len doma za televízorom a pri barbecue. Čo je dobré znamenie, stále tu ešte niekto žije. No takže toto je vodopád, ktorý už je na, by som povedal, spoločnom toku. Takisto je typicky svojím kotlom vyrezaným, hej, a vypadaným. Tam sú tie vypadané dole, tie ploské kusy skaly. Hej. To prepadá. To cez tie vyhladené skaly to zase znova ako steká dolu. Je to pekné, veľmi pekné. Žiadna nejaká významná výška. Dajme tomu nejakých 10, možno 15 metrov. Ale je to väčšie, bude to pravdepodobne aj o mnoho väčšie z predného pohľadu, no určite, než minule. Jazero tu bolo, to je najväčšie jazero z týchto jazier, ale momentálne je kalné a veľmi, veľmi prúdivé, by som sa nechcel kúpať, pretože voda je studená, špinavá a pravdepodobne plná vírov, veľmi nebezpečný. A tady toto oteká, je to očividne, už je to väčšie. No takže tento tu na očividne vytvára ten fuk, tú hmlu, ktorá práši a fúka proti mne. Vietor je zdvihnutý vlastne silou toho pádu, ktorá sa to hýbe, všetko je vidieť. A strieka to na mňa tu na takú roztreštenú vodnú hmlu alebo triešť. Takže možno na objektíve bude tiež troška vidieť sa záhmly. Ale je to, prakticky to padá bez prerušenia, nie jak väčšinou tí kaskády, ale to bez prerušenia padá rovno dole. A pekne rýchlo. To je to jazero. Je vidieť, jak sa tam splitšuje a ako to má zaujímavú farbu, jak čaj. Keď to vytvára vlny. No a tu nie je odtok. Prietok je slušný, nie je to špatné. No opäť troška pohľad z boku na ten druhý vodopád. Pohľad dole do vody. Hej. A pohľad na terasu, cez ktorú prepadáva. Ten potok, tvoriaci ten vodopád. No a toto je tretí poradík, cez ktorý ideme. Je to skôr taká kaskáda než vodopád. Hej. Ten prietok je už tu na menší, pretože dolina sa rozdelila na dve menšie doliny. Tento, ako je vidno, má svoje meno dokonca, hen tam. Erie. Takže preto sa zmenšil na nejakých 100 litrov za sekundu zhruba. Ale vodopád je stále docela pôvodný a pôsobivý. Pohľad na ňo osviežujúci a pekný. Niektoré detaily z toho. Vidieť pekne tie terasy, tých skál, ako sa vytvárali usádzaním, splavovaním z nejakých prastarých hôr, kedysi, ktoré tu nastali. A eróziou vytvárali ten piesok, ktorý vytvára tento taký pieskovec, alebo skôr bridlicový pieskovec, alebo kryštalickú bridlicu, proste takýto materiál sedimentačný. Sú to tu celé kilometre hrubé, teda hrubé vrstvy. Vytvárali sa počas stoviek miliónov rokov počas prvohôr. No, priamy kontakt s vrcholom vodopádu, to som v podstate od neho asi 10 metrov vzdialený. A voda šumí prudko. Tu je už spomenutý názov tohto vodopádu. Hej. No, má každý meno, ale moc tomu pozornosť som nevenoval. Zatiaľ pohľad dole smerom
nejakých 15 metrov hlbšie. Je to všetko dopadá do takéhoto mini jazierka. Čo? Ja viem. No takže takto toto vyzerá. No ten istý, ale spredu, zhruba z polovičky výšky. Je to pekné, je to pôsobivé. A to dosť veľa vody, to sa mi páči, tak to má byť. Kúsok ďalej sa nám stretnú dve doliny. Kde budú dva takéto silné potoky dokopy a potom sú tuším ešte jeden alebo dva vodopády, ktoré budú pravdepodobne veľmi pôsobivé tentoraz. Tento je štvrtý v poradí, trošku je skovaný medzi stromami. A netuším, aké je jeho meno, pravdepodobne tam niekde hore bude cedula. Nie je až taký vysoký. Dokopy je vyšší než tie ostatné trebárs, niektoré, ale na dve je rozdelený na 3 terasy, očividne, že? Ktoré sa tu ešte rozvetľujú. Je to veľmi pekné tiež. Tiež má svoje spodné jazierko dole. Hej. Voda šumí jak všade. A neodnaučila sa padať dole. Stále padá len smerom jedným. Takže uvidíme. Možno sa napraví cestou smerom hore. Tak toto vyzerá ako kopa mäsožravých rastlín, ktoré majú tie kalichy také, špeciálne urobené na ako pasce na muchy. Je to na relatívne dosť, sem tam nejaký idiot sa to pokúša utrhnúť, ale hente sú dostatočne nedostupné na to, aby prežili aj útok civilizácie. To je krásny exemplár tej mäsožravej rastliny s prekrásnym kalichom, tým tigrovaným. Celá pekne veľký exemplár. Veľmi nenápadná, veľmi krásna rastlina. Dosiahli sme ten najvyšší vodopád tuto. To je prakticky posledný v celej rade v tejto doline. Jeho výška je zhruba tých 25 až 30 metrov. Uvádzajú, že je vyše 100 feetov. No. Nezdá sa mi, je taký asi jak nejakých 6-podstredový barák. Zhruba mojim odhadom, možno, že je to troška vyššie. Ťažko povedať, je to v otvorenom priestore alebo uzavretom. Uzavreté týmto kotlom v podstate naokolo. Je tu kopa ľudí dole, ktorí to považujú za cieľ svojej cesty. Už to my to nepovažujeme, my to považujeme za akýsi ďalší len bod, ktorý sme dosiahli. A budeme pokračovať smerom ďalej vyššie. A potom po hrebení, respektíve po tej náhornej plošine hore, prejdeme do tej druhej doliny, ktorá sa ku tejto pripája nad tými prvými 3 vodopádmi, tuším, tam niekde, no. Tam je taká križovatka kvázi do večka a tam sa stretneme znova s touto dolinou a budeme pokračovať smerom jak správny turisti k našemu parkovisku, kde máme auto, ktoré nás uvezie k zdroju jedla a pitia a hojnosti. Takže ešte jeden taký veľmi pekný, dlhý pohľad na tento najvyšší vodopád, spojený s krikom okolitých babizní, ktoré tu vyrevujú, čo je pre nich jedna spoločná vlastnosť. A druhá, čo je pre nich spoločná, je, že sú všetky škaredé, prakticky jak šarkanov kakot. No tie tajrišačky a čo to je to za čvargu.
Oni majú proste, u nich je očividné, očividné je, že u nich ako fyzická krása nebola kritérium výberu. No, Bišova tvrdí, že sú priemer, ale podľa mňa sú ten priemer veľmi šedý a pri veľmi, by som povedal, celkom zhasnutom svetle. Takže... No, v New Yorku boli židovky, tie boli ešte škaredšie. No samozrejme negri a taký garbič. Ale čo je tu na vzácne, je prakticky skoro celá osádka, tuto, čo tu turisti sú bieli. Čo typické, pretože bieli sú vlastne prakticky o mnoho snaživejší, viacej aktívni, vyhľadávajú viacej relaxačného pobytu. Toto je napríklad stena kotla, ktorý bol vyritý celou toto vodnou činnosťou. A žen tam hore vidno, jak na tom okraji rastú ešte stromy. Zas to isté, skaly vyrité, teda skaly, ktoré sú v podstate usadeninami. Pieskovcovými usadeninami, bridlicovými usadeninami z prvohorných morí, prvohorných hôr. A tu takto sú rozpadnuté na dne, poukladané, zväčša poodplavované a zerodované preč. Pohľad z boku na ten najvyšší trošku. Na zhruba polovičke výšky, trošku vyššie. Len tam už sa otvára tak trošku obzor. To znamená, že sa blížime na vrchol tej náhornej plošiny, po ktorej sa uberieme odtiaľto, keď to zoberiem smerom vpravo, po nej asi 2-3 km. Napojíme sa na tú ďalšiu dolinu a pod ňou pôjdeme dolu za tými našimi špeciálnymi špekáčkami a gulášom a podobne. No, pohľad z vrcholka to všetko priteká, celá tá srandička. No, už je náhorná plošina, tam sú bačoriny, rybníky a tak. Výška asi 750 metrov nad morom. A tu na to všetko začína to takto zarezávať do hory. No, tam je to drevo, na ktorom som sedel a filmoval to predtým. Tam tu sedí ten chlap v tom zelenom tričku. Tam som sedel priamo hen tam v tom bode. Tam som to filmoval a už sme zhruba 30 metrov nad tým. A takto tu je už otvorený pohľad do tej niekde tam doliny, ktorá je schovaná, zarezaná v celom tomto masíve. Klesá dolu týmto zárezom cez množstvo vodopádov asi 300 metrov do hĺbky. Takže tu som na rímce toho najvyššieho vodopádu, ktorý tu je. Je to pekne priteká voda, odkiaľ som prišiel tým chodníkom. Beriem to dneska naopak, z vrchu dole. A tu sa to celé začína prepadať dolu. Cez takéto schody, na to triešti,
Vyzerá to dosť stejnene ako káva so sládkou. Rôzne terasy vytvorené. No a tam dole zhruba 30 metrov nižšie to odteká preč. A tam je pes aj s majiteľom. Veľmi málo ľudí tu je dnes, to je vynikajúca vec. Tam dole je také jazero Penny. Budeme sa na ňom zblízka. No, tu som značne bližšie tej hrane, tam som bol hore. Tu som značne bližšie, asi 10 metrov nižšie. Celé rozprestiera. To sradno mne tu natečie. Šuští to jak blázon, pochybujem, že bude niečo počuť, takže snáď aspoň niečo, no, bude vidieť určite. No tam niekde sa pokúsim dostať. Je veľmi zaujímavý pohľad ako z lesa na ten vodopád. Tu medzi stromy. Som od neho zhruba 100 metrov vzdialený. Ten šuchot není taký intenzívny. Až budem bližšie, tak to asi budem hovno počuť. Respektíve v kamere sa hovno zaznamená okrem toho šuchotu. No Duda už sme, akurát som ho stretol tu. Som tak zhruba v polovičke výšky. Mám pekný pohľad na ten vodopád. Skutočne dneska hučí, šuští. Je skutočne pekný a veľký. Hej. Dole je vidieť to jazierko už kvázi, čo vytvára pod ním a no odtok. Celkom zaujímavý úkaz. Tuto, jak ten vodopád vytvára fuk, ten dole to, tie rastliny sa hýbu, pretože tam je vetrisko od toho, normálne, sranda. No a teraz ho mám celý pred sebou, už mi to naduje do tváre a je to výborný ten vetrik. Chladiaci, lebo sa potím, jak somár v kufri. No je to jazero tej Penny, ktoré vďaka tým pektínom a čo v tých rastlinách sa tu vymočilo taninom a no pekné dneska, skutočne veľmi pekné. A tu som vlastne kusoček od toho najväčšieho, hej. A aj toto ide takouto roklinou, v podstate dosť hlboko. Aj hore to je hrebeň. Fakticky to je vrch tej náhornej plošiny. No je to možno 50 metrový výškový rozdiel. A toto sa tu zarezáva takýmto veľmi zaujímavým spôsobom. To vytvára takéto kotle. Hej, a cez tie horniny, cez tie bridlice sa to tu zarezáva hlbšie a hlbšie. A v podstate to prekoná asi 300 metrový výškový rozdiel smerom dolu. Za takýchto podmienok a vytvára to cestové vodopády. No. A teraz sa pripája taká maličká vec odtiaľto. Hej. Maličký potôčik z nejakej tiež vyrezanej dolinky. A tu je pekný seriál takých, tam na konci toho bola ten kaňon, čo som tam ukazoval, taký zatočený, čo si vyrezala tá voda. A
A to pokračuje takýmito kaskádami. Veď tam sú turistky a jeden turista, ktorý zhruba priemerne môžu mať nejakých 75. Ale sú v dobrej kondičke a jednoducho to zvládajú. Je to troška pre nich zaťažujúce, ale im to predĺží život. No takže klamal som, priznávam sa, uznávam svoju vinu a kajám sa, pretože toto je posledný celej rade tých vodopádov v tejto prvej doline. Je vidieť jeho veľkosť, zhruba tých 4 metre. Je tu očividná napríklad diferencia medzi vrstvami, ako sú napríklad tieto, a pod nimi je vidieť sa viacej drobia. Je to iný druh bridlice, mäkší, a tým pádom tu vzniká práve ten schod. Je vlastne ten rozdiel tých tvrdostí, tých jednotlivých usadenín spôsobuje, že tie spodné, mäkšie trebárs sú vymleté a tie vrchné ostave s tým vytvárajú terasu. A tu som našiel dokonca aj meno. Volá sa Oneida. Viem, že Oneida je nejaké mesto alebo okres v New Yorku, v štáte New York. A potom toto takto mieromilovne seká smerom k tomu najvyššiemu vodopádu. Hej. Ondrišová odborne kontrolujúc prietok vody, odhadujúc koľko centimetrov kubických pretečie za sekundu týmto potokom. Potom nám podá správu. No. No, celkom pekný, taký rovnomerný vodopádik, vysoký zhruba nejakých 5 metrov. Prietok je pekný, skutočne voda je pekne žltá, nie je taká čistá jak minule, že nie je vidno na dno, ale je vidno, že koľko je tu peny, ktorá sa tu vytvára vďaka tým trieslovinám tých bačorín a z toho lesa. To je taký pekný záves. Takže ešte jeden tu sa našiel v zásobe. Taký maličký skok. Plus nejaké terasky. Žiadny veľký prietok. A celé to je ale pekne porastené machom. Hej. Ktorý v podstate čistí tú vodu mimoriadne. To je to, čo je vyšťané, tak ten mach dokáže spotrebovať. Celé to oslnené slnkom, všetkým tomu vodnej rastlinstvu sa tam darí. A tu to po tých machových terasách tak pomaličky steká. Celé to prikrýva taký jeden veľký kmeň. No, nič veľkého, nič veľmi dojímavého alebo pôsobiaceho. Ale stále je to ešte pekné. Keby sme sem nešli, tak to nevidíme. Zase vidno tie detaile, tie drobné vrstvy, zhruba 2 cm až 5 cm vrstvy vysadenín. To je prvý modrák, ktorý tohto roku môže vidieť. Priamo nad týmto posledným vodopádom, machnatým. Pekný, hnedý malý modráčik. Tak toto je vodopád, ktorý sa volá Mohawk, a ktorý som minule obdivoval, jak na týchto skalách bolo obrovské množstvo takého krásneho žltozeleného machu. Dnes je to zaplavené. Je tu pomerne lepší
o mnoho lepší prietok a napriek tomu tá voda je pekne vidieť, aká je hnedá. Jak je vyluhovaná. A tuto je ešte nejaký stratený vodopád z nejakej ako keby jaskyne. Takže ešte raz ten istý, z tej istej perspektívy, ak som ho minule snímal, s tým, že minule bol prietok o mnoho nižšie. Dnes sme mali šťastie, troška tu pršalo, voda je nasiaknutá a zvyšok, čo neudrží, tak jednoducho vyteká týmto korytom von z tohto lesa. Toto je chodník, ktorý nás vedie, tam zaostrojená Mein Gesicht, ale chodníček, ktorý nás vedie po prostredí, skade vlastne pochádzajú tieto potoky. To je tá náhorná plošina, tuto, ktorá vyzerá zhruba takto. Hej, skalnatý povrch, všetky tieto stromy prakticky sú hemlaky. Sem tam maličko je to na nejaký buk a tuto očividne je bačorinisko, kde odkiaľ vytekajú, takýchto je tu na plno tých bačorín a odtiaľ vyteká takto pomaličky, zúrčivo voda, stekajúca sa potom do jedného centrálneho potoka, ktorý potom valí tou dolinou a vyrezáva teda tú dolinu samotnú s tými vodopádmi. No tak týmto v podstate dá sa povedať jeden z najmenších vodopádov v Pensylvánii. Začína naša púť tou druhou dolinou dolu, kde sa konečne dostaneme po úmornom putovaní. V tejto vode sú dokonca aj ryby, no ale je čistá, pekná. Tiež preteká ponad taký mach a to z takého mierneho údolička sa teraz dostane do takej zúrivej rokliny, bude plno vodopádov, kde potom znova asi po 300 metroch výškových padne dolu do doliny a tam zase potečie ako obyčajný potok. Asi 100 metrov od toho mostíka, kde sme filmovali tie blbé struhy, ktorý je tu na jeden aj vo vode, možno bude vidieť aj na detailnom zábere. Áno, je tam krúžik, asi 10 cm, 12. Tak tu je vodopád, vody je málo, neblbni, lebo sa namočíš. Vody je málo, takže prietok žiadny zúrivý. Turisti, ktorí sa motali pred objektívom, sa teraz tam strhli pod vodopád, skúšajú sa namočiť. Takisto ako sa skúša namočiť, tuto úspešne moja manželka umyť si od potu a podobne. Struh to radšej vzdal, išiel troška ďalej, pretože nemôže cítiť, ako smrdí Ondrišova od toho potu. Aha. No a ďalej nám tento potôčik pokračuje zase toto Mieromilovnou dolinkou, kde sa cez viacej, to si uvidíme samozrejme, týchto skokov sa dostaneme až do tej križovatky, kde budú tie ďalšie vodopády. A volá sa, dokonca má meno, že Onondaga. No, tu som nižšie, ďalší. Takto steká voda po smečke teraz s pekným šumom. Nie je toho veľa, je to skutočne málo vody. Tento raz je veľmi nízky stav, ale stále je to mokré až dosť. Šumí to menej, ale stále je to pekné, stále je to pekne čisté. A je to v krásnej doline a je to doslova
vykopaná diera do okolitého skalného masívu. Ja stojím na takom malom stromčeku. Padnutom, teda bývalom stromčeku. Veľmi pekný pohľad priamo z vrchu vodopádu dole, zhruba nejakých 15 metrov. Je tu na taký tichý potôčik, valiač sa po týchto typických usadeninách. Vymletý až sem. Musím to zaostriť, kurva. Takže ešte raz. Usadeniny. Potôčik valiaci sa po nich. S troškou zurkotu. Usadeniny. A voda pomaličky, ale iste tečúca sem. A tu na prahu skočiaca dole do hlbiny zhruba 15 metrov. S menším šumom. Tam je kopa rozbitých skál, ktoré padli očividne stadeto celkom nedávno. A takto to celé vyzerá. Tady sa ide. A tady to ide voda. A tu na po týchto prirodzených schodoch vlastne schádzam dole. Schádzame všetci dole. Už to voda to bere trošku s krátkou. A vytvára si cestu po 1000 ročia sama. Tu je ten priestor, odkiaľ to padá. Tie skaly. Aj hentam očividne. Erózia, mráz, korene stromov spôsobujú, že tieto bloky skal jednoducho padnú z určitého pekného hrmotu. To pravdepodobne vystraší smečku ľudí, ak sú tu náhodou prítomní. Tento sa volá Shawnee. Ešte jedna taká veľmi zaujímavá vec pod týmto Shawnee, tam kde stojí tá baba a riskuje, na ňu padne tá skala. To by som teda neskúšal. Tento krásny amfiteáter, ktorý to tu vytvára, je zvláštne, že v niektorých tých vrstvách, v niektorých tých puklinách tých vrstiev dokážu rásť paprade a iné rastliny a v niektorých jednoducho nie. To je záleží podľa zloženia, chemického zloženia alebo iného, že? Alebo či tam má nejakú vodný zdroj, či tam preniká voda cez tie praskliny, alebo nie. A ďalší malý vodopádík rovno pod tým kotlom, ktorý som predtým snímal, s tými papraďami v tých vrstvách, tak rovno pod tým hned vyteká voda do ďalšieho takého malého kotlíka, ktorý tu nemá žiadne špecifické meno, ale je to kotlík, ktorý má zhruba výšku nejakých 8-10 metrov. U nás sa to stráca v rastlinstve, len tam to vyteká. No, poďme ďalej. Veľmi zaujímavý pohľad, to je mostík ponad práh ďalšieho vodopádu, ktorý je asi pravdepodobne najväčší z tejto doliny, najvyšší myslím. No, výška je dobrá. Výška riadna. Zhruba nejakých, nejakých 25 metrov až dolu. Pekné. Najviac krásne bloky dole. Bloky
tohoto masívu, jak boli rozlámané v jednotlivých geologických obdobiach, plus ich vrstvy. Je vidieť, ktorým smerom praskala celá táto oblasť. Čiže tým smerom, ako idú tie praskliny, to je prakticky smer zlomov. Smer ako 90 stupňov na tektonický pohyb. Tektonický pohyb išiel práve v smere Kolmonani. No toto je ďalší z tých menších sérií. Toto je chodník, že? Toto sa... Je vlastne pekný prietok dnes, bude to asi veľmi zaujímavé pri tých väčších vodopádoch. To je prvé so správnym hukotom. Je to tak perfektne, presne vysí husenica. Voda hnedá, relatívne dosť pekný prietok zase. No, takto sa steká ďalej. No, tu je pešník. No, tento je taký menší, je o pol kilometra nižšie, možno o kilometr nižšie než ten najväčší. Výška môže byť zhruba 15 metrov dokopy. Je rozdelený na také dve kaskády. Prakticky. A šuští pekne. Voda elegantne hnedá. Jak rozpustené hovno. A tady toto oteká. A tu je konkurencia. No ja som si minule všimol túto dekoratívnu skalku tu na. Krásne obrastená s papraďmi, aby sa fantasticky vynímala niekde v okolí domu. Problém je akurát to, že zaprvé toto na štátny park, ja si to nič nemôžem zobrať, a potom má veľkosť zhruba takého menšieho domu alebo väčšej dvojgaráže, čiže jej váha bude asi v oblasti niekoľko stovák tón. No a toto je posledný skok tohto vodného toku. To je tak trošku významnejší. Hej. Prekonáva výšku zhruba nejakých 6-7 metrov. Má svoje meno dokonca aj. Hej. No a ďalej už to podobne mierumilovne. Ten strom, ktorý som tu na minulý rok obdivoval, tie korene už je mierne ohlodaný. Niektoré kusy z neho odpadli, ale leží tu stále.